Vážení diváci, ja vás vítam v našej auto-moto relácii, ktorá ešte nemá názov, ale ja verím, že spoločnými silami k nemu prídeme a tu je hneď prvá možnosť zapojiť sa interaktívne, pretože dole v komentároch môžete vybrať vy sami názov našej automoto relácie. Dovolte mi hneď na úvod odstrániť prvú veľmi podstatnú bariéru. Predstavím sa vám. Mnohí ma poznáte a tí, čo nie, volám sa Peter Ďurica, som majiteľ spoločnosti PD Performance, ktorej logo vidíte aj tu. No a v tejto relácii sa teda budeme vydať pravidelne. Poďme si povedať to, čo chcete vedieť a to, čo chceme, aby ste vedeli. Táto relácia bude o slovenských cestách, o cestovaní po Slovensku, o testoch vozidiel, ale tak trochu inak. Bude to o bezpečnosti na cestách a pri tomto všetkom tu budeme mať zaujímavých hostí, ktorí sa svojimi poznatkami, skúsenosťami aktívne zapoja do debaty. A teraz si povieme to dôležité. Táto relácia je hlavne o zaujímavých témach, či už slovenských alebo celosvetových. Bude to relácia, kde sa budeme baviť aj o technológiách, ale hlavne chceme potešiť všetkých automoto nadšencov. Pre vás je táto relácia určená. Aj z toho titulu sme v rámci redakcie dostali skvelý nápad. Ak máte myšlienky, ktoré by ste chceli pretaviť do nejakej našej relácie, alebo sa tu chcete proti mne posadiť a porozprávať sa so mnou na tému, ktorú si myslíte alebo zvažujete, že je zaujímavá pre diváka, poslucháča, čitateľa. Aj v tomto smere môžete byť interaktívni, ozvite sa nám. Najlepší námet určite vyberieme, no a možno sa stretneme spolu v našom štúdiu. Ďakujem vám, že sledujete tento úvod, kde sú zatiaľ iba tie základné informácie, ktoré potrebujete vedieť. No a prvý plnohodnotný diel s hosťom alebo hostiami na takú a takú tému uvidíte už čoskoro. Ja sa vám chcem, priatelia, hlavne poďakovať za to, že hneď takto na úvod idete s nami interaktívne a idete nám pomôcť vymýšľať názov tejto relácie a takisto sa teda môžete podieľať na témach, ktoré tu uvidíte. No a tí, čo chcete vedieť, kde všade môžete túto reláciu vidieť, čítať, počuť, tak nájdete to tu. Moje meno je Peter Ďurica a ja vám ďakujem za pozornosť.